No ako sa voláš? Mama. Ešte raz nám povedz. Mama. Ema? A povedz mama. Mama. Mama? A ukáž, ako sa robila. Varila myšička kašičku. Varila myšička kašičku v maľovanom hrnčičku. A jaká budeš veľká, ukáž. Jej, a jak zatlieskáš ručkami? Zatlieskáš ručkami? Nie, to je varila myšička, tak urob. Jak zatlieskáš ručkami, ukáž. Ťap, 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 ťap. Ťap, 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 áno. Hej. A ešte raz povedz, ako sa voláš? Mama. Ema, áno. A ľúbiš mamku? Posli pušu. Áno. Jej. Áno. A povedz, ahoj baba. Mama. Nie mama, povedz baba. Mama. Ale mama. Baba. Mama.